V pondelok 25. septembra vymenili študenti Handlovskej strednej odbornej školy učebne a triedy za ihriská v areáli školy. Športový deň otvorili riaditeľ školy so zástupcami Trenčianskeho samosprávneho kraja a samosprávy mesta Handlová. Študentom sa prihovoril aj predseda školského parlamentu a predstavil prítomným stratégiu rozvoja študentského života do roku 2025. 15-stranový materiál, ktorý pojednáva o tematických celkoch, ktoré súvisia s mládežou. Napríklad si môžeme dať vzdelávanie, dobrovoľníctvo, participácia a máme tam aj životné prostredie a podobné tematické celky, ktoré bližšie potom rozoberá a venuje sa im hlavne podľa princípov, ktoré vedenie tejto školy má spoločne s školským parlamentom. K zdravému pohybu určite patrí aj tanec. Pár choreografií v úvode športového dňa predviedla tanečná skupina Passion z Prievidze. Po úvodnom programe sa študenti rozprchli po areáli školy. Na výber mali z niekoľkých stanovíšť. Nájdeme tu krásny turnaj futbalový o pohár riaditeľa školy, ďalej to bude turnaj streetballový o pohár riaditeľa školy, potom to budú kreatívne dielničky, ktoré sú v rámci Enviro projektu. To znamená, že každá trieda bude mať hmyzí domček, do ktorého bude vkladať tie jednotlivé komponenty a takisto sa budú na pneumatiky malovať rôzne veci. To všetko nakoniec z toho vzíde krásny totem školy. Na športový deň pozvali stredoškoláci aj žiakov základných škôl v meste. Je to všetko o dobrých, krásnych emóciách a o spájaní. Spájaní tejto školy so základnými školami, s mestom, s Trenčianskym krajom, ale aj so Slovenskom ako takým. Čo povieš na takýto deň, ktorý dneska máte? No dobre, mne sa to ľúbi. Aj si športovala, alebo niečo alebo ten hmyzí domček, alebo niečo tu vyskúšala? No, farbili sme ten hmyzí domček. A zo športu nič. Ľúbi sa mi, je to také odreagovanie od školy. Tak by som to povedal. Basketbal hrám, ale nejde nám to s týmom. My sme takí slabší, a však zahráme si, to je dôležité. Chcel by si, aby takýchto dní bolo viacej počas školského roka? Tak samozrejme, že hej. Ale zase, aby sa to neprehnalo, lebo potom to už je také. Musí to byť raz za čas, aby to malo takéto svoje čaro. Je to oslava vlastne športu, psychohygieny, zdravého životného štýlu, enviro, ekologického zmýšľania, cítenia, konania, vlastne udržateľnosti našej planéty Zem.